aby nezúžili svoju komunikáciu s deťmi, keď sa stretnú popoludní alebo večer. Čo bolo v škole? Chod si urobiť úlohy, ukáž mi žiackú knižku. Nestačí to, lebo tie deti sa potom naučia kľúčkovať. Treba sa s tými deťmi sadnúť aj za cenu toho, že v drese zostane alebo v myčke zostane, tak v myčke tam sa stlačí gombík, hej. Ale v drese zostane špinavý riad, alebo že nebude utretý prach, alebo koberec nebude povysávaný, ale nebude závislé dieťa. Rozprávať sa, rozprávať sa, rozprávať sa. A keď to dieťa chce ísť so mnou von, tak všetko nechať, tak môže ísť zápas Slovensko-sovietský, či Rusko, nie Sovietský zväz, Rusko v hokeji, v televízii. To vôbec nie je dôležité. Dôležité je moje dieťa. Proste, keď ešte to dieťa má záujem sa so mnou rozprávať, tak sa s ním rozprávať. Lebo potom príde čas, kedy prestane mať záujem a už ja sa môžem snažiť už koľko chcem. Nebude sa so mnou rozprávať. Lebo príde do puberty a bude sa tváriť akože no čo teraz chceš, hej? Vytvorí si sklo okolo seba a nebude sa so mnou baviť. Čiže aký je záver? Rozprávať sa so svojím dieťaťom, keď sa ešte so mnou chce rozprávať. A keby som sa ja s ňou bola rozprávala, keď sa ona so mnou chcela rozprávať, určite by sme takto neskončili. Takže toto je veľmi prozaická, jednoduchá rada pre všetkých rodičov. Rozprávať sa so svojím dieťaťom. Pretože to moje dieťa je pre mňa najdôležitejšie. A ten rozhovor s ním má cenu zlata. Takže asi tak.